Zámok Hof je najväčšou barokovou stavbou v Rakúsku. Postavili ho v roku 1726 podľa želania princa Evgena Savojského. Pri jeho výstavbe nebol architekt Johann Lukas von Hildebrand nijak obmedzovaný. Dokončený bol v roku 1730. Cisárovná Mária Terézia neskôr v roku 1755 získala darom celý zámok a dočkal sa rozsiahleho vylepšenia, plnil úlohu prázdninového sídla Habsburgovcov a nezostalo len pri tom. Konali sa tu rôzne iné slávnosti, niektoré návštevy pre blízke lesy a lúky využili polohu na lov a hony, aj keď nie vo veľkej miere. Miesto bolo obľúbené pre svoj pokoj. Roky až do svojej smrti v roku 1765 trávil František Štefan od jary do neskorej jesene na nádvorí. Po smrti Františka Štefana, aby zvýšila Mária Terézia význam celému objektu a najmä hlavnej budove, nechala zbúrať strechu a pristavať ďalšie poschodie, pričom v tej podobe je objekt do dnešnej doby. Prestavba prebiehala od jary do jesene roku 1770. Koncom 19. storočia to bol cisár František Jozef, ktorý celý objekt prenechal eríšskej armáde. Dovtedy ani poslední panovníci rodu neprejavili záujem o toto sídlo a zdalo sa príťažou ho udržiavať. Preto sa aj František Jozef rozhodol prenechať ho armáde.